o čo sa vlastne jedná sem. Vždycky sme chceli niečo viac, vždycky nás lákalo niečo dosiahnuť viac, vyskúšať viac. Tak sa do tohto motora vložili vložky piesty turbo, vetr 52, 43, ktoré sú dostupné. No, lenže to už chcelo aj turbo. Keďže môj brat veľmi rád študuje internet, do tohto vstrekovacieho čerpadla zohnal turboregulátor, ktorý je fest cítiť. Takže už toto čerpadlo vôbec nie je v sérii. Ten asi nedostal žiadnej inej opravy. No a samozrejme alternátor, ale to je mimo motor. Lenže môj brat tak dlho študoval ten internet, až vyštudoval toto. Pôvodný objem, teda motor 50, alebo teda 52, myslím, že to je presne ten istý motor, iba bez mrazovej poistky. Vrtanie zdvih 102 na 110, objem motora 2,7. To je toto. 102 na 110. Lenže on vykúmal, že sa tam dá dostať niečo takéto. Vrtanie 105. Toto už je momentálne po úprave. Vyšší zdvih. Kompresný pomer 17, kompresný pomer 19. Objem motora 3,1. Samozrejme rovnaké turbo. Ale už sa boli nejaké úpravy, čo sa týka vodnej pumpy, vstrekovacie čerpadlo s väčšími elementami a výkon motora je teraz 60 koní v takomto stave. Myslím, že pokiaľ sa dá dohľadať, tak 52 nemá ani nad 45, ani 1. Ani turbová nemá 45. Mne sa zdá, že 42 má obyčajná a 52 s turbom má 45. Plus minus, ak to nie je pravda, opravte ma. Na internete je veľa vecí, tiež sa všetkému nedá veriť. Ale myslím, že nemá 50 koní, ani 1,52, ani 33, nič. Takže, čo z toho vyplýva? Motor po úprave. Ideme ho založiť. Sám som zvedavý na to, čo to povie. Budú nejaké videá z testov. Lenže, nazvime to takto. Povedzme si, že toto je, dajme tomu, že základná úprava. Toto dajme tomu, že je stage 1. To znamená, že je tam nejaký väčší výkon, dajme tomu, že 50 koní. Keby, lebo je tam upravené čerpadlo, hej. Povedzme, že toto je stage 2. Objem motora 3,1. 60 koní. Lenže, ešte sa chystá stage 3. A o tom vám poviem iba, že objem motora bude 3,5 litra. Všetko potrebné sa dozviete včas. Ten motor ide do 25-ky, tento motor pôjde do môjho, do 47-čky a zo 47-čky motor pôjde na stôl a pôjde na rozborku.